Idete do starého mlynu v obci Závada, isto sa trochu vyľakáte. Pri vchode stoja dvaja muži a tretí leží v rakve. Prekvapení je tam však oveľa viac. Pri detailnom pohľade zistíte, že nejde o živých ľudí. Sídli tu totiž jediné múzeum voskových figurín na Slovensku. Majiteľ mlynu a autor figurín Roman Bajzik vyštudoval opernú réžiu, vyučuje na konzervatóriu a výroba voskových figurín je iba jeho koníčkom. Starý rodinný mlyn zo 16. storočia dnes už dávno neslúži svojmu účelu. Namiesto toho láka návštevníkov jedinečnou atrakciou. V súčasnosti je tu 23 voskových figurín známych aj neznámych osobností. V mlyne nás čakalo nakrúcanie v poriadnej januárovej zime. Domáci pán tam nekúri, nie však preto, že je lakomý, ale preto, aby jeho práca nevyšla na zmar. Voskové figuríny by sa totiž pod vplyvom tepla roztopili. Nikdy som nechcel robiť, že múzeum voskových figurín. Ja som si chcel najprv spraviť len svojho pradetka, ktorého som v živote nevidel a existovala len jediná fotografia. Hovorím, tak pokiaľ ešte žije jeho syn, tak skúsim ho vymodelovať. No a potom, keď som ho modeloval, toho pradetka, tak sa pýtam strýka Štefana, a bol taký vysoký ten tetko a mal také fúzy. No a tak on povedal, že čo si to ja pamätám, to bolo pred 60 rokmi. Takže sám už si nepamätal, ale takže azda tak vyzerá. Potom postupne pribúdali ďalšie a ďalšie figuríny, Nosferatu. Potom pribudli rôzni rodinní príslušníci, ktorých som transformoval do rôznych iných postav. Pán Bajzik poodlieval tváre viacerých rodinných príslušníkov, susedov a priateľov. Z jeho sesternice je Rusalka, z kamaráta Laca Vodník, z 95-ročnej babky je dobrá Ježibaba Befana a ďalšieho kamaráta môžete objaviť v Michalovi Archanielovi. Napríklad moja sestra, keď mala 30, tak hovorí, že no a už som dosť tlstá, už ma môžeš odliať. Sa bude teraz hnevať. Z mojej sestry teda je spravená dneska Mária Terézia. Zo strýka je spravený svätý Cyril, zo suseda svätý Metód, z môjho otca je spravený Svetopluk. Mám tu takých, ktorých som ale aj modeloval, teda napríklad, čiže je to svätý otec Ján Pavol II, alebo prababka, ktorú som v živote nevidel a nezažil teda, lebo zomrela ešte dávno pred môjim narodením, ale zase prišiel strýko a kontroloval. No toto ešte nie je celkom babka, toto ešte ten úsmev správ, ešte tie oči. Mnohí sa pýtajú, že prečo je v mlyne práve Mária Terézia, ale Márii Terézii údajne naša rodina vďačí za to, že sme prišli z Linca sem do Topolčianskeho kraja ako pilčíci, remeselníci, tak preto je tu Mária Terézia. A vedľa nej je šachový Turek Kempelenov, s ktorým dokonca Mária Terézia údajne hrala šachy, ale vyhral on. Voskové časti figurín vznikajú zo zmesi včelieho vosku, parafínu a iných farebných voskov. Čo sa týka odliatkov človeka, tak najprv sa musí spraviť sádrový odliatok. Odliatok sa naleje sádra na tvár, samozrejme musia tam byť diery v nose, aby ten človek mohol dýchať. Najprv sa spraví forma, aby sme nezabudli, že kto to je, tak sa to tu musí zhora napísať. Potom sa z tej formy spraví pomocný odliatok, ja ho robím teda z montážnej peny, toto je už ošetrené s cierkovou hmotou, toto je môj otec. A potom v konečnom dôsledku sa tam dáva vosk a z toho vosku potom sa už tváruje samotná tá hlava. Takto vyzerá celá hlava odliata, ono je to vlastne duté, musia sa potvárať oči, musí sa to našminkovať, treba napchať kompletne celé obočie, všetky vlasy tam, kam treba. Vlasy používam obyčajné od Číňana, ktoré sú, lebo predsa len ľudské sú zase drahé. A potom je na to taká špeciálna ihla, ktorou vlastne pekne po jednom človek takto pchá do voskovej hlavičky vlasy. Každá figurína sa skladá z rôznych dielcov. Voskové je to, čo je vidno. Čo nie je vidno, je z pomocných materiálov. Každej sa dá v podstate odmontovať hlava, ktorá sa na nás dokáže pozerať. Ako vidíte, tu máme montážnu penu, na ktorej je to celé nastavené, lebo zbytočne by sme vyrábali toľko z vosku však. Šaty treba spraviť, napríklad tuto konkrétne sú šaty zo second handu, ktoré sú pozošívané, nové lampasy, nové
samozrejme všetky vyznamenania treba tiež spraviť, či je to rád svätého Štefana alebo zlaté rúno, šablu, všetko treba vyrobiť na novo, na každú figurínu extra. Iný spôsob výroby voskovej hlavy je modelovanie na základe fotografie, ak už dotyčný nežije. Ide o náročnejšiu výrobu, kde sa musí vytvoriť najprv hlinená hlava, tá sa neskôr vymodeluje z vosku. Majiteľ mlyna chce v blízkej budúcnosti budovu opraviť, aby slúžila aj ako technická pamiatka. Múzeum figurín by sa malo rozrásť o postavu princeznej Sisy, Milana Rastislava Štefánika a rozprávkové bytosti.